Ahojte lidi, moje meno je Andy Pásker a ja vás vítam u ďalšieho videa aktualizácii tento týždeň. A je tu so mňou môj kvoň Space Rocket alias Galaxy. Áno, ako ste si mohli všimnúť, vidíte, aký je krásny set, mám na ňoho. No to je jasné, to ste už videli vlastne. A áno, zase na ňom jazdím, pretože ja si ako viete veľmi dobre. Neviem, či ste videli moju stajňu, ako mám poukladané kone. Ale po tomto koni pôjde hneď Brave Soul, ak si pamätáte Narniu, to je poník. Tak z týždeň budete mať poníka, takto o týždeň, no a budeme jazdiť na poníkovi, alebo z týždeň. Takže super, úžasný čas, alebo z týždeň, no vlastne už zajtra začnem, tak akože prestanem sa takto postavím, ako vždy. Ako som hneď prišla, tak som hneď zapla nahrávanie, lebo toto vždycky, ako vidíte, ako stojím mám takto, vždycky, keď sa odhlasujem. Áno, a ideme asi na tie aktualizácie, čo poviete. To bude asi najrozumnejšie. No, ja si tu pripravím mobilček a hneď vám poviem, čo je nové. Malo by prísť čoskoro, ešte raz to poviem, malo by prísť čoskoro nejaká nová oblasť. Neviem teraz, strašne ten názov si už teraz niečo... Si nepamätám ten názov, sakra. Á, to je South Hoof Peninsula. Nejaké divné meno, trošku, ale nevadí. A čo je nové? Konský trh by mal byť vo výstavbe vo Silverglade. To nemusím, bo vám poviem. Potom nejaké obchod, nejaké veci, oblečenia, čo tu vidím, hneď to čítam. Neviem, asi na nejakom ice... Áno. Na Iceburg shopu by mali byť nové oblečenia, áno. Asi v tomto, na tom ostrovčeku, áno, je nejak ten snehový ostrov. Čo to volá Iceburg, či ako sa to volá. Wait. Iceberg sa to volá, áno, presne. Lepšie povedané. Iceberg. Toto sú celkom také suché aktualizácie, čo sa mi to zdá. Asi sa hodím až na tom Icebergu, pretože tu nemám čo teraz točí vlastne. Nie je tu čo na pozrite nového. Čiže asi sa uvidíme asi až vo intere, čo vám poviem. A uvidíme sa asi nejakom zapadákové. Neviem, kde ten ostrov je. Asi je niekde v Jorviku. Ja sa pozriem. Alebo keď bez fishing village. Presne neviem, kde je. A uvidíme sa až na tomto. Ja vám presne poviem, kde to je. Ale vlastne vy to uvidíte. Takže vidíme sa až na tom Iceburgu. Zatiaľ, blip. Ahojky, no tak som si všimla, že sme už tu, áno. Všimli ste si ten trajek, ak tam stojí. No, už zmizol. Ďalší, hen, aha. O, husté. Dobre, takže nie sme tu preto, aby sme pozerali sprosté trajekty, ale je tu o to, že tu je ten krásny ľadovec, čo som hovorila o ňom. Áno, takže pozrieme sa najskôr na tých lachtaníkov krásnych. Takže je tu takýto krásny, keď teraz krásne, tá kamera zoom na tieto delfiníky, či bože, lachtany, či jak sa to volá. Tuto vidíme takého šedúvého, no vlastne si to pozrite sami, to vám takto dám. Sú krásny, veľmi krásny, ako vidíte. A tohto černého už mám, druhého nepotrebujem. Toto je krásna kapsička, to sa mi celkom páči. Takže dneska som si už kupovala niečo do, akože, nový set, do nového setu. Budem mať nový set, áno, ste si asi všimli. A mám ho tu dole, mám ho uložený, áno, možno asi viete. Ale budem si kupovať nejakého konia, jedného konkrétneho, nepoviem akého, ale veď uvidíte sami, ale to bude až za pár dní, týždňov, mesiac, možno, no, tak nejako. Za mesiac možno, alebo za dva, neviem.
No takže toto si môžete všimnúť tričečkom a dávam neskôr asi takto na tieto do ryti. Takto aby ste videli, že toto máme tričko, nohavice. Toto máte krásne tieto topánočky, čižmičky, helmu, rukavice, tričko ďalšie, šveter. Ja si ho musím kúpiť, ľudia, lebo sveter, ja som uchylák na svetre. To máte krásnu sukničku. Ďalšia helma. Rukavice. Topánky. Krásne. A ideme na úzdu. To mám takto. Vidíte úzdu. To je úzda. Toto je dečka. Sedlo. A bandážky. To asi toto bolo všetko z tohto. Áno, vidíte môj friend. Áno, sorry. Teraz asi nikoho neuvidím, ako vždy. Nekašľať, to je normálne. A ježišmarja, som bola akorát tam, nevadí. Vybehnem na nejaký horší, no vyšší kopec a ja sa mi rozlučím. Takže toto som si našla nejaký kopeček. Vyskočiť poriadne. Napríklad takto. Dobre. Dám pohľad takto, aby ste videli aj to. Takže dám ako starce, bo tým, čo vydal tú fotku, tak zase to dám ako hlavne tento. Teraz som zobrazil ľudia, ako vidíte tam dole. Áno. A toto bude pre dnešný diel aktualizácií všetko, akorát prišla Annie a vás asi zdraví do videa, aj bude zdraví, takže ja to zase trošku strihnem a až keď tu bude. No takže niečo sa stalo, prosím vás zdraví aj Annie, alias Ami. A ja sa s vami ľúčim a ahojte u ďalšieho videjka, ktoré bude. Až na ten ďalší týždeň, pretože ma nič momentálne nenapadá, čo mám točiť. Poprvé mi píšte do komentárov, že čo mám natočiť. Pokúsim sa to natočiť a budeme. Takže ja sa vám ľúčim a ahoj u ďalšieho videa, ktoré bude až zase v stredu. Som o tom hovorila, takže aj ľúči sa s vami aj z Galaxy. Kamarátka moja. Takže ahojte.